Takže dobrý deň, vážení poslucháči, v mene spoločnosti XTB vás vítam pri ďalšom videu z našej výsledkovej sezóny. Moje meno je Tomáš Vranka. Dnes sa teda pozrieme na dve spoločnosti, ktoré reportovali z tej veľkej technologickej peťky. Ide o posledné dve firmy, to znamená Apple a Amazon. V ani jednom prípade to však nebolo úplne ideálne, aj keď teda nie vždy alebo nie z veľkej časti to bolo vinou tých spoločností. Okrem iného, keď už sme pri tých technologických firmách, aj keď to nesúvisí priamo s Apple, alebo Amazonom, tak určite už ste mnohí zachytili, že Facebook včera oznámil zmenu svojho mena, takže v rámci ďalších výsledkov už asi nebudeme hovoriť o výsledkoch Facebooku, ale o výsledkoch firmy Meta, takže včera sa udialo na poli tých technologických firiem viacero zaujímavých vecí. No a teraz poďme späť na tie výsledky, začal by, sa tým, začal by som tým Apple, ktorý je dlhodobo, zrejme asi celkovo najobľúbenejšou akciou u nás, takže video bude možno trošku dlhšie, lebo sa na tú firmu dospýtate aj individuálne, je to najväčšia firma na svete. Myslím, že každým týždňom sa u nás umiestňuje aj v rebríčku tých naj ako keby obľúbenejších spoločností alebo investícií, takže bude toho trošku viac. Mám tu pre vás aj viacero screenov z Bloombergu, takže tí, čo máte radi Apple alebo máte radi jeho biznis, tak sa môžete teči, tešiť. Tí, čo ho radi nemáte, tak nádych, výdych, pripravte sa na nejakých 10-15 minút utrpenia. Takže ako vždy, aj teraz začnem týmto disclaimerom a obchodovanie alebo investovanie sú samozrejme stále rizikové a môžeme prejsť na tie čísla, ktoré boli zároveň dobré a zároveň neboli úplne ideálne, hneď vám aj poviem prečo. začal by som štandardne zisk na akciu 1,24 amerického dolára, to je teda presne v súlade s očakávaním alebo s očakávaniami, ktoré boli nastavené. Tržby však boli o niečo nižšie, reálne tržby boli 83,36 miliardy amerického dolára, očakávanie bolo na úrovni 84,69$ miliardy, To znamená, je tam netrafenie toho cieľu o nejakého 1,6%, avšak stále sa bavíme o nejakom 30% medziročnom raste. Tržby za fyzické produkty boli 65 miliard amerických dolárov, očakávalo sa 67,7 miliardy amerického dolára, to znamená, tam je to menej o nejakého 5,3%. Tržby za služby 18,27 miliardy, očakávalo sa 17,57 miliardy, to znamená, tam je to viac o 4% a je to 26-percentný medziročný nárast. Hrubé marže firmy boli 42,2 očakávalo sa 42 takže o niečo lepšie. E, celkovo teda tržby za tie fyzické produkty boli nižšie, tržby za služby boli vyššie, ako sa čakalo. A keď si rozmeníme ešte tie fyzické produkty, tak z tých nejakých 84 miliard uh, tržby za iPhone boli 38,86 miliardy, očakávalo sa až 41,6 miliardy, takže to bolo menej <kým> o nejakých 6%, uh, stále je to však medziročný rást o 47%. Uh, tržby za iPady 8,25 miliardy, očakávalo sa 7,16 miliardy, uh, takže je to viac o nejakého 15,2% a medziročný rást o uh, zhruba 21%. Tržby za počítače Mac 9,18 miliardy, očakávalo sa 9,3 miliardy, je to menej o 1,4%, medziročný rast 1,6%. Tržby za ten segment toho iného, tam spadajú napríklad slúchadlá alebo hodinky, tam to bolo 8,79 miliardy, očakávalo sa až 9,28 miliardy, takže tam tie očakávania boli nižšie, alebo tá realita bola nižšia v porovnaní s očakávaniami o nejakého 5,33%, avšak aj tu bol 11,5% ročný rast. Takže tržbami dá sa povedať, že z hľadiska tých fyzických produktov tak sklamali všetky tie produkty okrem iPadu, respektíve nie úplne možno, že sklamali, pretože medziročne rastli v podstate veľmi pekne skoro všetky segmenty, ale čakalo sa ešte o niečo viac a ako už určite mnohí tušíte, tak problém nebol slabý dopyt, práve naopak ten dopyt bol veľmi dobrý, ale skôr teda tam boli nejaké problémy s čipmi, logistikou a podobne. Určite ste zachytili, že Apple napríklad pred pár týždňami oznámil, že zníži výrobu e, telefónov iPhone e, do konca roka z 90 na 80 miliónov kusov práve kvôli problémom s dodávateľmi, s čipmi a podobne. Takže takéto niečo som e, teda očakával, že bude spomenuté <coughs> aj v rámci týchto kvartálnych výsledkov a aj sa to teda potvrdilo. E, konkrétne v podstate boli problémy hlavne s nedostatkom čipov, s prerušením výroby hlavne v juhovýchodnej Ázii a napríklad teda aj e, dopravou. E, k tomu som inak ešte čítal, že nie je úplne problém s najnovšími a najdrahšími čipmi, ktoré sa poháňajú priamo v tých nejakých iphone a podobne na ako keby bežanie toho samotného systému, čo je teda logické, lebo tie čipy sa výrobcom ako napríklad TSM si oplatia vyrábať, lebo sú drahšie, ale skôr je problém s nejakými staršími čipmi, tým Cook to nazval Legacy Notes, ktoré sa používajú v tých zariadeniach na iné veci, takže ja si to predstavujem tak, že ako tie samotné procesory ako keby fungujú, ale možno nejaké čipy na, ja neviem, vymyslím si spracovanie proste iných vecí, nejakého obrazu a podobne. Mne, takže ona je skôr problém s tými menej sofistikovanými vecami, ktorých je nedostatok. Tim Coop povedal, že predpokladajú, že tieto problémy firmu stáli za minulý kvartál približne 6 miliard dolárov. Od príchodu covidu Apple nedáva nejaké oficiálne výhľady do budúcna, ale Cook povedal, že v tom aktuálnom štvrtom kvartáli očakávajú solidný medziročný rast tržieb. Asi teda vidie vysoký dopyt po iPhone-och a možno aj po tých nových mekoch Mac alebo Macbookoch, ktoré predstavili, ktoré vyzerajú veľmi slušne. Zároveň však Tim Cook dodal, že budú stále čeliť vyššie spomenutým problémom, ktoré by sa ešte čiastočne mali prehlbiť a tie by ich počas tohto kvartálu mali stať ešte o niečo viac ako tých 6 miliárd, takže neskutočné čísla alebo neskutočné problémy, ktoré má aj Apple z tohto pohľadu. Firma tiež povedala, že tento aktuálny kvartál bude najväčší v ich histórii. CFO firmy povedal, že kvôli obmedzeniam bude medziročne iPhone a iPad pravdepodobne neklesať kvôli teda e, obmedzeniam na strane tých dodávateľov ale ostatné segmenty by mali rásť. Keď sa potom pozrieme na jednotlivé regióny, tak zhruba 45% tržieb má firma zo Spojených štátov amerických, 25% z Európy a veľmi dôležitý región je aj Greater China. Tam myslím, že okrem Číny sa ráta aj nejaký Tajván, nejaký, nejaký proste Hongkong a podobne, takže je to v podstate taký dosť podstatný región, ktorý pomaly 1,5 miliardy ľudí má a čo sa týka nejakého medziročného rastu, tak zaujímavé, v Amerike rastli medziročne predaje alebo tržby o 20%, v Európe 23% a v tom regióne Greater China až o 83%, takže tam ten rast bol naozaj veľmi, veľmi veľký alebo veľmi vysoký a dvojnásobne tiež rastol trh v Indii a vo Vietname, ktoré z toho globálneho hľadiska asi ešte nie sú až také dôležité, ale vidíme tam, že naozaj veľmi pekný rast a do pár rokov naozaj môže ísť o kľúčové trhy asi hlavne teda, keď sa bavíme o tej Indii. V rámci tých výsledkov má dosť zaujala ešte jedna vec a to bolo to, že Tim Cook povedal, že väčšina iPhoneov v USA je kúpená v rámci tzv. monthly payment plans, to znamená, to bude zrejme nejaké mesačné predplatné, že si človek zoberie telefón a potom každý mesiac teda platí s nejakou viazanosťou. Splátky e, tiež povedal <coughs> Tim Cook, že vidí rastúci záujem celkovo o tento typ pladeb aj pri iných zariadeniach, čo si myslím, že je pre firmu super, lebo môže si vytvoriť aj do budúcna potom vlastný obrovský segment nejakého splátkového predaja, teda v podstate nejakej formy úverov, čo pochopiteľne nebude firma robiť zadarmo a v tejto oblasti chystá aj nejaké nové modely a ponuky tohto predaja, takže som na to zvedavý, že, že koľko percent nejakých tržieb do budú. Na môžu tvoriť nejaké teda tie úroky pri predaji Apple zariadení. Čo je však ešte veľmi dôležité je to, že veľmi dobre sa darilo aj službám, tam nie sú nejaké tie fyzické obmedzenia, nepotrebujete tam nejaké čipy na distribúciu tých služieb, nejakú proste logistiku, hej, šoferov, lode a podobne. Takže služby veľmi pekný rast a tam je dôležité aj to, že firma tam má pomaly rast také marže ako na tých fyzických produktoch Apple. Tam v rámci tých služieb by firma mala mať z tohto pohľadu 745 miliónov zákazníkov, ktorí využívajú tie služby, nejaký ten Apple AirCade, Apple Music Cloud, ale rátajú sa tam aj nákupy cez App Store. Ročný rast je na úrovni 160 miliónov ľudí, za 5 rokov sa táto hodnota až spätnásobila, takže naozaj veľmi dobré čísla aj teda pri tých službách. A úplne na záver išlo v podstate o prvý kvartál od jary 2016, kedy Apple neprekonal odhady ziskov a prvýkrát od jary 2017, kedy mala firma menšie tržby už by ako sa očakávalo. E, takže za mňa možno taká myšlienka. E, tie akcie oslabili myslím o 3,5% po zverejnení tých výsledkov, takže celkom slušná zľava z tej ceny. E, Tim Cook však e, sám povedal, že problém naozaj nebol dopyt, ale proste tí dodávateľia, lebo ten dopyt je tu stále, len sa teda posunie na neskôr, takže kto chcel kúpiť ten Apple, tak myslím si, že ako štruktúrálne alebo systémovo v tej firme nie je nič zlé, ale naozaj zápasy proste s tými logistickými problémami. Takže za mňa možno číselne nie až tak dobrý kvartál, ale opäť sme teda pri problémoch, ktoré sú v celom svete, ktoré idú mimo Apple. Pred nami sú asi dosilné kvartály, vianočný kvartál, bude sa predávať veľa nových iPhoneov zariadení, firma predstavila nové notebooky s novými procesormi, nové rady bestsellerov, AirPody, Apple Watch a podobne. Mne, takže ten dopyt by tu mal byť stále postupne dávkovaný aj tie ďalšie kvartály. Keď sa pozrieme na tie čísla, tak tie sú fakt veľmi neskutočné, naozaj ten Apple je najväčšia spoločnosť. Z hľadiska trhovej kapitalizácie 2,4 bilióna, 190 miliard v keši, 124 miliard dlhu, takže enormne dobre finančne vyjadrená proste tá firma, alebo enormne dobre sa aj darie z toho finančného hľadiska. Môžeme vidieť, že pomaly každý kvartál firma v čistom zarobí zhruba 20 miliard alebo cez 20 miliard dolárov tržby zhruba nejakých 80 až 90 miliard môžeme vidieť, že ten ďalší kvartál sa očakávajú tržby až 120 miliard čisté marže zhruba nejakých 25% hrubé marže okolo nejakých 40 až 42%, 42 čistý cash flow alebo voľný cash flow taktiež blížiaci sa k 20 miliardám každý kvartál, takže naozaj neskutočné čísla. Keď sa pozrieme na tie jednotlivé segmenty, kto ste viac taký vizuálny typ, tak to, čo som na začiatku spomínal, tak tu môžete vidieť tie jednotlivé segmenty, reálnu hodnotu očakávania, tu je to, že okolo percento firma. Netrafila. Tu potom tie metriky môžete vidieť tie, tie hlavné, aké boli tie EPS, tržby, marže a podobne. Takže kto si to chce takto pozrieť, tak pokojne si pauznite, viete si to pozrieť aj takto podrobne. A posledné dva skríny, ktoré som si pre vás nachystal, je to rozdelenie tých tržieb a môžeme vidieť, že napríklad posledný kvartál, tržby za tie produkty tvorili 78%, tržieb, tržby za služby tvorili len v úvodzovkách 22%, ale keď sa pozrieme do minulosti napríklad prvý kvartál 2020, alebo predtým, tak tržby za tie služby boli o dosť výrazne nižšie. Ale tam je podstatná vec, že potom už keď sa pozrieme na to, že aké sú tam marže, tak môžeme vidieť zase v tomto riadku, že marže za produkty sú dlhodobo okolo nejakých, teda tržby za služby, že sú dlhodobo okolo nejakých 65 až 70%, s tým, že teda pardon, trochu, trochu zle som to povedal, že zisky v podstate, z, keď rozdelíme celkový zisk spoločnosti, tak z celkového zisku sú tie zisky za produkty 65% a tržby za služby tvoria až, teda zisky za služby tvoria až 35% z celkových ziskov. Takže napriek tomu, že v podstate tie služby tvoria len 20% tržieb, tak tvoria až nejakú tretinu z toho zisku. Takže to je to dôležité, kde do budúcna sa bude lepšie ako keby naháňať zrejme tá ziskovosť. Keď sa pozrieme na tie hrubé marže, tak v podstate marže za produkty sú niekde na úrovni 36 takže z každej tisícky, čo dáte Apple, za, ja neviem, iPhone, tak bude získ 360 eur, ale kdežto pri tých službách za každú tisícku, ktorú zaplatíte na tých službách, tak až nejakých 700 eur ostane vo forme teda hrubého zisku spoločnosti Apple, takže naozaj tie služby uh, je pekné, že alebo je určite pozitívne, že rástli, očakáva sa tam rast aj do budúcna a naozaj tvoria čoraz viac percent z toho zisku aj do budúcna, takže to je to podstatné. A keď sa potom pozrieme ešte na tie regióny, ja už som to spomínal aj v rámci teda uh, toho textu, tu môžeme vidieť, že tržby z Ameriky tvoria 44% celkových tržieb Európa, zhruba nejakých 25% alebo 23 minulý kvartál a tá Greater China zhruba nejakých 17%, ostatné regióny už sú potom menšie. A tu môžeme vidieť ten medziročný rast, ktorý naozaj hlavne teda v tom Greater China je veľmi veľký, ono je to zrejme spôsobené aj tým, že takto pred rokom tam bol dosť veľký pokles, tam tá Čína je celkovo dosť zaťažená na tie 5G modely, takže tam sa čakalo na tie nové generácie iPhoneov, takže ono, ten medziročný rast vysoký je spôsobený aj tým poklesom, ale naozaj ten segment alebo ten región tej Číny pre firmu predstavuje naozaj veľmi, veľmi dôležité miesto a ostatné regióny môžeme vidieť zvyšok azijsko-pacifického regiónu rast o nejakých 26%, Európa rast o 23% a Spojené štáty americké rast o nejakých 20%. Môžeme sa ešte pozrieť do platformy, že ako teda vyzerajú tie akcie dnes teda by mali otvoriť o nejakého 3,5% nižšie, takže niekde predpokladám, že tu by to malo byť okolo úrovne 147 celkovo, ale keď sa pozrieme, tak ten Apple má za sebou veľmi pekný rast. Od, od príchodu tej pandémie tam bola mierna korekcia, odvtedy firma pridala takmer 200%, takže naozaj zdvihlo sa tam aj ocenenie, ale medziročne naozaj veľmi výrazne rastú aj zisky, aj tržby, takže uvidíme, čo tie ďalšie kvartály, ja už asi posledné 3-4 kvartály si hovorím, že tá firma už nemôže tak to výrazne rásť a ono sa ukázalo, že stále veľmi výrazne rásť môže, aj keď tam boli nejaké tie problémy. Za mňa v tejto chvíli všetko, ja vám ďakujem za pozornosť, bolo to videjko trošku dlhšie, ako som na začiatku upozorňoval, tak dúfam, že aj ľudia, čo úplne nemajú radi Apple, že to nejako prežili. Na, na teraz všetko, za pár hodín vám určite ešte postnem videjko Amazonu, ktorý tiež teda vyzeral, že bude mať veľmi zaujímavé tie výsledky. Takže v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám zatiaľ príjemný zvyšok tohto dňa.